Toto je manuál ku pluginu pre Trados, ktorý sa volá Multiterm. Konkrétne si budeme rozprávať o verzii 2009, keď spomenieme aj predošlú verziu 2007. Tento manuál som sa rozhodol pripraviť preto, ak by si niektorý projekt vyžadoval použitie tohto pluginu, teda Multitermu, tak aby ste vedeli, ako si ho v Tradose aktivovať, a ukážeme si aj nejaké dodatočné operácie v tejto aplikácii. Takže vo svojom počítači mám dokumenty a v tomto adresári som si vytvoril adresár Sample Project, do ktorého som si uložil veci, s ktorými sa budeme zaoberať. V tomto adresári Sample Project mám uložený adresár s TM-kou, s Tradosom. Je to aplikácia, ktorú asi všetci dôverne poznáte. Ďalej mám v tomto adresári dokument na preklad v aplikácii Tag Editor. A nakoniec tu mám ďalší adresár s skratkou MTDB, čo znamená Multiterm databáza, v ktorom mám pripravené dve databázy. Toto je databáza Multitermu verzie 2009, 8. A tieto tri sú dokumenty alebo súbory databázy predošlej verzie 2007, teda 7. Ak by si niektorý projekt vyžadoval použitie tohto pluginu, tak vám pošlem buď iba toto, alebo týchto 5 súborov, takisto ako keď posielam v pamäti 5 súborov. Takisto pošlem týchto 5 súborov. Pokiaľ by niekto z vás mal nainštalovanú 7. verziu, tak mu pošlem tieto 3 súbory. No a teraz si ukážeme, ako sa Multiterm aktivuje v pamäti v Tradose. Takže otvoríme si TM-ku, teda toto dvojklikom, a otvoríme si súbor na preklad, teda toto dvojklikom. Toto je TM-ka, toto je súbor na preklad. Aby sme si mohli do Tradosu, teda do TM-ky, aktivovať Multiterm, musíme ísť na možnosti a zobraziť si tretie okienko pre Multiterm. Teda toto tretie okienko. Ďalej vôjdeme znovu do možností a otvoríme si Term Recognition Options. Otvorí sa nám takéto okienko, v ktorom si zobrazíme nie 5, ale 8, prípadne tú vašu 7, ktorú tam máte. Ďalej klikneme na Browse, to znamená prehľadávať. Otvorí sa nám takéto okienko, v ktorom zatiaľ nemáme žiadne terminologické databázy vybraté. Takže si klikneme na to zelené plusko, otvorí sa nám ďalšie okienko, v ktorom si môžeme vybrať, či chceme vzdialenú databázu, to znamená cez internet, alebo lokálnu, ktorú máme na hardisku. Pretože moja databáza je na hardisku, tak kliknem na túto možnosť a kliknem na tlačítko pridať. Otvorí sa mi takéto okienko, kde v tom mojom adresári dokumenty, Sample Project a MTDB sa nachádzajú dve databázy. Táto je 7. verzia 2007 a táto je 8. verzia 2009. Ja vám teraz predvediem túto vyššiu databázu, lebo tu mám nainštalovanú v počítači. Takže kliknem na ňu, dám otvoriť a vidím, že už sa mi tu zobrazila. Potvrdím OK, už sa mi zobrazila aj tu, potvrdím OK a teraz ju mám načítanú tu. Vidím, že mám zdrojový jazyk angličtina, cieľový jazyk slovenčina, ak by som to nemal, tak si to tu nastavím. Potvrdím OK a moja databáza je naimportovaná v TM-ke. Keď teraz otvorím prvý segment, tak vidím, že výraz article number má nad sebou takú červenú ako keby spinku. Keď na tú spinku nadídem kurzorom myši, tak sa mi kurzor zmení na ruku. Takto môžem označovať jednotlivé termíny, ak ich je viac v zdrojovom segmente. Tu v tomto okienku vidím, že tam mám preklad. Je tam zdrojový text, article number, potom je tam modrým písmom, že z akej databázy sa to bere, kde je vlastne uložená tá databáza, kde sa nachádza na počítači, a na spodku je preklad. Vidím, že article number je preložený úplne celý, číslo výrobku. To znamená, že ja si môžem teraz vlastne tým, že si túto červenú spinočku označím kliknutím, prostredníctvom tu na
tohto príkazu, ktorý sa volá get current term, to znamená vložiť aktuálny výraz. Keď naň kliknem, tak sa mi aktuálny výraz vloží do prekladového segmentu. No a ja potom už len upravím, ak by ho bolo treba vyskloňovať alebo niečo podobné. V tomto prípade mu dám ešte dvojbodku. Mám to preložené. Idem na ďalší segment. V tomto prípade vidím, že mám označený termín Reprocessing Manual, čo sa prekladá ako príručka pre regeneráciu. Avšak vidím, že je to celé veľkými písmenami. To znamená, že ja potrebujem aj preklad spraviť veľkými písmenami. Čiže pokiaľ by som na toto klikol, že vložiť ten segment, tak áno, dobre, vloží sa mi, ale to bude malými písmenami, čiže ja to aj tak budem musieť prepísať. Takže to idem prepísať veľkými písmenami. A ešte číslo príručky, to si môžem odtiaľto skopírovať a vložiť. Mám to preložené, môžem ísť ďalej na ďalší segment. Tu vidím, že v tomto segmente mám až 3 výrazy. Prvý výraz je inspect, avšak nie je preložený presne, preto lebo v databázi multitermu je inspection, čo znamená kontrola. Ja však mám iba inspect, to znamená, že to bude asi rozkaz, však skontrolujte. Ďalší výraz je debris. Keď chcem vidieť, čo znamená, musím kliknúť na jeho červenú spinku. Vtedy vidím, že debris znamená organické zvyšky. A nakoniec mám bristles, keď na to kliknem, tak vidím, že to znamená štetiny. No a môžem prekladať, pomáham si, hej. To znamená, že nie je kontrola, ale skontrolujte. Čiarka. Či. Označím si toto. Organické zvyšky nemusím písať, ale ich iba zadám. Či organické zvyšky sa nenachádzajú na, označím si bristles, štetiny. Môžem ich vložiť a prepíšem iba skloňovanie na štetinách. Samozrejme, že ak je to potrebné, ak je veta moc kostrbatá, tak ju môžem upraviť. Skontrolujte, či sa na štetinách nenachádzajú organické zvyšky. No teraz je tá veta dobre. Skontrolujte, či sa na štetinách nenachádzajú organické zvyšky. Môžem pokračovať v preklade. No, v tomto prípade, v tejto vete mám zase až 5 výrazov, ktoré sa nachádzajú v databáze. Insertion section je zavádzacia časť. Endoscope už poznáme, je endoskop. Insertion tube je zavádzacia alebo zavádzaná trubica. Bending section je ohybná časť. A nakoniec distal end je distálny koniec. No, preklad by znel asi takto. Zavádzacia časť endoskopu sa skladá zo zavádzacej trubice, ohybnej časti a distálneho konca. Pretože väčšinu výrazov mám už poprekladaných, respektíve mám ich zakomponovaných v multiterme, môžem si ich jednoducho povkladať a iba vyskloňovať a to, čo tam nemám, si doplním. Takže začínam prvým termínom. Označím si insertion section a vložím ho do segmentu. Samozrejme, že začiatočné písmeno si zmením na veľké a pokračujem. Zavádzacia časť čoho? Endoskopu, takže kliknem na endoskop, vložím si ho tam a vyskloňujem endoskopu. Buď pozostáva, alebo sa skladá, lebo teraz tu mám composed of, takže pozostáva, alebo sa skladá. Ja napíšem pozostáva z. Insertion tube vložím zo zavádzacej, toto vymažem a vyskloňujem trubice, čiarka, vložím ďalší segment. Bending section, vložím ohybnej časti a označím distal end, vložím a vyskloňujem distálneho konca. Hotovo.